Bol to piatok po obede 15:23, keď prišiel ten super nápad Zolák Tatry. Cesty budú preplnené, čas vyskúšať vlak. Odchod už o 30 minút, prudko stúpa tlak. Veci trčia z ruksaku, akčný prepad stanice. Jeden celý lístok, prosím až do Lomnice. Rýchlik síce nemešká, no plný je pokraj. Bude to tu riadna party, keď chceš sa pridaj. Chvála Bohu, v prvej triede hodím všetko za hlavu. Najskôr sa upravím a mám chuť na kávu. Deň čo deň sedíme v ňom. Deň čo deň sa dívame z okna von. Osobákom, rýchlikom. Deň čo deň cestou vlakom. Slečná, vaša káva, čo ešte prinesiem? Je mi jedno, ohurčím a všetko dobré zjem. Omára dnes nemáme, no chceme sa zlepšovať. Na začiatok dávame na ryžu čerstvú vňať. No to sa mi sníva, koho to nevidím. Ako sa máš, skadiaľ ideš, asi stále s tým. Milión ľudí denne cestuje sem a tam. S každým, koho stretnem, si rada